Šialené parametre. Maximálka 317 km za hodinu. A pritom stále veľmi príjemný interiér, relatívne komfortné auto, celkom tiché. Dobrý výhľad je z neho, to je kľúčové a mne sa na ňom páči nielen to, že môže mať zadné sedadlá, teda že je to 2+2, ale že to môže sklopiť zadnú lavicu, tak ako je teraz iba lavica, alebo teda môžu tam byť sedadlá, prípadne tam nemusí byť nič a je to mimoriadne praktické. Do tohto auta sa dá zmestiť horský bicykel. A toto sú práve parametre, ktoré sú pre mňa tie kľúčové, že je to praktický superšport na každý deň. To variabilné rozloženie tej hnacej sily tým pohonom a aj ten systém dorovnávania toho nakláňania karosérie. Človek si to ani neuvedomuje, ako mega dobre a rýchlo to pracuje, len si uvedomí, ako dobre to auto funguje.